V tomto videu vás naučím, ako rozložiť karty na stôl a vyzerať pritom ako úplný frajer. Čaute všetci, moje meno je Michal Ďurovič a práve sledujete Magic Miracles, čo je YouTubeový channel, kde učím rôzne kúzla, triky a floriše s kartami, takže ak máte radi tieto veci, pozrite si môj YouTubeový channel tu dole a poprípade zanechajte odber. V dnešnom videu vás naučím, ako rozložiť karty na stôl, takže si zoberte nejaký balík kariet, ktorý doma máte a môžete sa to učiť rovno pri sledovaní videa. Takže poďme na to. V tomto videu budem používať čierne karty Rounders od Daniela Madisona. Sú dva faktory, ktoré ovplyvňujú tento floriš. Prvý z nich je karty, ktoré používate. Čím sú tie karty klskejšie, tým jednoduchšie sa vám toto rozpresteranie robiť bude. S nejakými strašne starými zalepenými kartami s nimi to nepôjde, alebo to pôjde veľmi ťažko. Druhý faktor je podložka, na ktorej to budete robiť. Vidíte, že ja tu mám takúto kúzelenskú podložku. Karty sa po nej neklžú, pretože musí tam byť nejaké trenie medzi kartami a tou podložkou. Na sklo to ide napríklad dobre, napríklad na tomto dreve by to šlo fajn, ale ak budete mať nejaký kamenný povrch, nejaké vyslovene, že nejaké kachličky alebo niečo, na čom sa klže telefón, tam to nebude možné spraviť. Ako náhle to budete vedieť, vyskúšajte si rôzne povrchy. A teraz poďme na samotný pohyb. Karty držíte vo svojej dominantnej ruke, v môjom prípade je to pravá, a držíte ich takto. Volá sa to middle grip. Na spodku máte palec, z vrchu máte prostredník a prsteník, ukazovák máte voľný a dotýka sa kariet. Z tejto bočnej strany on bude vlastne regulovať, ako sa tie karty budú rozprestierať. Takto držíte teda karty, dáte ich ďalej od seba, teda ak držíte v pravej ruke, dáte ich na ľavú stranu, položíte celý ten balík na podložku alebo na ten povrch a ukazovákom budete postupne vlastne regulovať tie karty, budete sa po nich pohybovať a budete riadiť, ako veľmi sa budú rozprestierať. Ostatné prsty, ako si idú takto od seba, aby sa nedotýkali podložky, inak by boli teda vo vzduchu, takže oni sa tak rozchádzajú a spolu s nimi sa rozchádza aj ukazovák. Takže takýto nejaký pohyb. Ešte raz, toto je náš úchop, ukazovák je na strane, položíme karty na podložku a posúvame ich smerom teda doprava, ak ich držíte v pravej ruke, a ukazovák reguluje tieto karty. Pritom celá ruka tlačí s balíkom na spodok, aby bolo trenie medzi samotnými kartami, aby sa ku sebe troška lepili, ako náhle sa takto rozprestierajú. Keď budete mať takto karty rozprestreté, môžete spraviť takéto zaujímavé otočenie. Buď to budete robiť s prstom alebo s nejakou kartou, takže tu si jednu odložíme. Na spodku, kde ste začínali, chytíte tú najspodnejšiu kartu a prevrátite ju. Ako náhle budete prevrácať ju a budete takto postupovať s prstom, budú sa prevracať tie ostatné karty a môžete takto prebehovať medzi nimi, ale vidíte, že sa tam začnú vytvárať také väčšie medzery, takže to nemôžete robiť veľakrát, lebo potom tie karty sa budú od seba oddelovať a budú sa skupovať. Ako si sa zotmelo, tak som musel zapnúť svetlo, nech na to vôbec vidíme. Dá sa to spraviť takisto s kartou, že si takto rozložíte karty, začnete ich otáčať, niekde si to takto podržíte, alebo ono to vlastne bude držať niekedy aj samé. A takto hranou karty viete potom prebehovať po tých ostatných až do konca. Toto rozloženie zavriete buď tým, že ľavou rukou si podvihnete spodnú kartu a všetkých takto zhrniete späť, alebo keď ten balík takto otáčate, tak poslednú kartu si necháte padnúť na ruku, na tú pravú, a potom pravou rukou si to všetko môžete späť takto zhrnúť a dať do ruky. A ešte taká maličkosť, karty sa dajú rozprestrieť buď takto rovno, alebo potom niekde v kasinách budete vidieť a môžete vidieť vo filmoch, že rozprestierajú tie karty takto do kruhu, to je tiež pekné. Viacerí fanúšikovia ste mi v komentároch písali, aby som robil viac takýchto cardistry videí, kde vás neučím teda kúzlo, ale učím vás manipuláciu s kartami. A chcem, aby ste vedeli, že tieto videá budú na striedačku. Raz budú nejaké floriše, raz budú nejaké kúzla, raz bude niečo kreatívne pomedzi to. A tie floriše pôjdu postupne od tých najjednoduchších tým ťažším. Čiže ak sa zaujímate o cardistry a chcete sa učiť tieto floriše, dajte odber Magic Miracles. Ako náhle budú tieto nové videá, tak ich budete vidieť v odberoch a môžete sa to hneď učiť. Table spread ste pravdepodobne už ovládali, ale niekedy je fajn pozrieť si späť tieto základné floriše a zistiť, či tam nie je náhodou nejaká drobnosť, ktorú ste vynechávali a preto to vyzerá inak, alebo preto to nejde. To je všetko k tomuto videu. Ak sa vám páčilo, dajte palec nahor a napíšte mi dole do komentára, či tento floriš ovládate, či ste sa ho teraz naučili a či ho predvádzate skôr rovno alebo do takého oblúka. To je všetko. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.